Na to moja mama tete Milke hovorí, toľko pre tie svoje deti urobila a oni ju chcú teraz odložiť do domova dôchodcov a poznáš moju mamu, musela som ju zastaviť. Ona by ich bola schopná všetky vyfackať. Tebe, čo je dneska, že toľko melieš? Akože normálne ideš na plný plyn, ale teraz si prepla na turbo. Čo si taký zlý, veď nám krátim čas. Ty rozprávaš tak rýchlo, že ho rovno zastavuješ. Dobre, ja môžem byť ticho. To by bolo super. Kde sme? Kde na pekla sú tie bodíky? Kupočku na bodíky sme už prešli dávno. No, čo ty môžeš vedieť, keď v kuse rozprávaš? No tak ja na rozdiel od teba dokážem viac vecí naraz. Tú odbočku sme prešli asi tak pred 10 minútami. To čo si mi nepovedala? Drž volant! Tak som myslela, že ideš s inou cestou. Ale ako inou cestou, keď odtiaľ to tam ide iba jedna? He? Vidíš. Otočíme sa? Čo tebe rozum zakrútilo? Kde sa to má otočiť? Tu sa otočí. To mám ísť do pola. Tak to a? Čo je toto? Traktor? Á, srnky!